No povedzte. Môže mať niekto doma väčšiu potvoru ako ja? Všetci tu vykrikujú, vykrikujú ako strašne jepe pije. Čo je napokon pravda. Ale nikto vám nepovie, prečo jepe pije. Pán, čo to robíš? Veď ty si mi odpil. Jepe, to je taký starý dobrý zvyk, že krčmár pripíja hosťovi. No možno je starý, ale nič dobré na ňom nevidím. Všade dobré, Bože, len je doma. Chlap je chlapom, iba keď je na cestách. A keby som ja, jepe, nebol somá. Jedna z nich by bola moja nevesta. Aj. Aj. Ej, tuším sme predsa len niečo ulovili. Kto je to? Jeden z vašich sedliakov, vaša milosť. Volajú ho jepe z vršku s námi. Ožrá na dareba, keby nemal ženu, čo obie ako psa, tak by vaša milosť zárendy nevidela ani tolia. Áno. A čo keby sme ho odniesli na zámok, uložili do postele a keď sa zobudí, bude si myslieť, že je v raji. Áno. A toto je čo? Bože, toľká krása. Ja určite ešte spím a toto všetko sa mi sníva. Zdá sa, že pánovi sa už rozjasnieva. Bude sa pánovi páčiť, oblie si županček. Robte so mnou, čo chcete, len ma nebite, lebo ja som na moju dušu nevinný. Verte mi, nevinný. To vás ťaží. Smet, okrutánsky smet po tej pijatike včera, čo som mal uviať. Čul som človek modrej krvi. Čo sa druhým smeje? Pán Božko vraj býval prvý, ale dnes už nie je. A čo by to sa posvedel s takým starým újom? Zdravý rozum predsa velí, Boh som ja. Betuška. Mám na teba takú diskrétnu otázočku. Chceš dnes v noci so mnou spať? Pán vie, že mu ochotne vo všetkom poslúžim. A čo po ňom poškuluješ? No čo sa na ňo pozeráš, čo? A ty sa otoč k stene! Že som ho ja sprostá vôbec niekam posielala. Takže som mu aj peniaze zverila. Matka milosrdná, čím som si to vyslúžila, že mám za muža také ožraté hovedo? Pánovi mi schlo v populí, nože prineste pánovi z tých lahodných nápojov. Je niekto? Len sa neboj, ja som tu. Mužiček môj dobrý, milovaný, jediný. Ak som ti kedy ublížila, odpusti mi, prosím ťa. Príď mi na hrob zapáliť sviečku. Nemusíš chodiť často. Raz do roka Boha to stačí. Keby ťa žena bila. Bila? Bila? Bila, keby ma bila. Len nech by skúsila, tam by uvidela. Len nám to povedz, ano. A my už s ňou spravíme... Krátky proces. No, tak.